Dobre, takže môžeme pokračovať. Ešte raz vás všetkých krásne vítam. Moje meno je Jozef Ileš a dnes sa budeme baviť celý čas o projekte Skyway, voľne preložené ako nebeské cesty alebo nebeské dráhy. Čo sa týka mňa, ja už so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem vyše 2 rokov. Konkrétne to už bude o chvíľu 2,5 roka. A za ten celý čas som si načítal veľmi veľa materiálov a myslím si, že mám dostatok informácií, aby som sa vedel s vami o tom celom podeliť. Poďme rovno k veci. Dnes sa celý čas budeme baviť o doprave a konkrétne o dopravnej situácii ako takej. Verím, že mnohí z vás mi dáte za pravdu, že v tej dopravnej oblasti nejdeme úplne správnym smerom, že z roka na rok sa tá doprava celosvetovo zhoršuje. Mám na mysli, že stále sú väčšie dopravné zápchy a to platí nielen pre tie veľké metropoly, ako sú New York, Tokio, Peking a podobne, miliónové obrovské mesta, ale s dopravnými zápchami už máme bežne problémy aj my na Slovensku. O tom by vedeli najviac rozprávať hlavne ľudia z Bratislavy a jej okolia, pretože aj ja už som bol zopárkrát autom v Bratislave a zažil som si to na vlastnej koži, ale hlavne tí, čo to zažívajú dennodenne, tak určite by menili všetkými 10, ako sa hovorí. Čiže aby som to zhrnul, tá dopravná situácia je dosť zlá. Stále sú tie zápchy, potom je stále väčší problém s parkovaním, občas meškajú vlaky, celkovo sa premiestňujeme dosť pomaly, či už je to autami, vlakmi, zase lietadla, tie sú buď drahé, alebo sú tam rôzne obmedzenia. Čiže môžem to povedať aj tak, že za posledných x rokov sa nič výrazné nezmenilo v tej doprave. Práve preto prichádza spoločnosť Skyway, ktorá ide riešiť túto dopravnú situáciu celosvetovo. A tak ako môžete vidieť na tomto obrázku, tak v podstate ide využiť posledný možný priestor, ktorý nám ešte zostal, a to je na tej druhej úrovni. Čiže bavíme sa o doprave inovatívnej, nadúrovňovej, ktorá bude postavená postupne v jednotlivých krajinách po celom svete. Tento projekt je už medzinárodný a podporujú ho ľudia z vyše 200 krajín sveta, takže takmer komplet celý svet. Tá podpora a ten záujem sa zvyšuje, by som povedal, z mesiaca na mesiac, čo je dobré, že už aj stále v médiách je viac zmienok práve o projekte Skyway. Pozeral som, že na začiatku tu pán Dulák dával príspevok, že bolo dnes medializované v televízii projekt Hyperloop, čo je tiež inovatívna doprava, ale na inom princípe. Ja som dnes aj čítal jeden nový článok práve o Hyperloope, tak trošku odbočím. Čo sa týka toho Hyperloopu, tam bude rýchlosť vraj veľmi zaujímavá, vyše 1000 km za hodinu. A len poviem toľko, že je tam ešte veľmi veľa otáznikov a je ťažko teraz predpovedať, že ako sa ten Hyperloop vyvinie. Kdežto, ak to porovnám so Skywayom, tak Skyway za posledné 2-3 roky spravil veľmi veľa práce a už sú reálne výsledky. Majú jednak dopravné prostriedky, už aj testovacie trate. A najnovšie začína už aj výstavba reálna,
Čiže už keď budú prvé reálne trate, tak už potom nikto nebude môcť spochybňovať čokoľvek o Skyway technológii. Kdežto Hyperloop, pokiaľ ja viem, nemá ešte dokončenú ani jednu testovaciu trať, nemá ani funkčné dopravné prostriedky, čiže stále je to zatiaľ skôr ako taká vízia, že raz tu ten Hyperloop bude, ale či sa presadí, či sa nepresadí, tam je to ešte veľmi otázne. Z môjho pohľadu, ak aj by prišiel ten Hyperloop, tak Skyway je úplne inde a tak ako má miesto Skyway a bude ten kľúčový v budúcnosti, čo sa týka dopravy, tak svoje miesto možno bude mať aj ten Hyperloop, ak doriešia všetky veci, ktoré potrebujú doriešiť. Myslím, že toľko stačí aj o Hyperloope. Poďme ďalej, pretože my tu sme dnes kvôli Skywayu a nie kvôli ďalším veciam, ktoré síce súvisia s dopravou, ale ako som povedal, najväčší potenciál do budúcna celkovo zo všetkých firiem, ktoré momentálne pôsobia alebo v blízkej budúcnosti budú pôsobiť na tom dopravnom trhu, tak má určite najväčší potenciál práve spoločnosť Skyway. Postupne vám budem odhaľovať aj rôzne výhody a na základe toho vlastne sami pochopíte, prečo je ten potenciál taký obrovský. Poďme však najprv k osobe, ktorá to celé vymyslela, založila a vlastne spustila. Je to tento pán, ktorého môžete vidieť na snímku. Jeho meno je Anatolij Eduardovič Junický a je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér tej Skyway technológie a zároveň aj podnikateľ. On je veľmi významný človek, aj keď čo som si pozeral minule v jeho biografii, tak pôvodne sa narodil v Bielorusku, čiže a aj teraz pôsobí v Bielorusku, takže trošku to upravím, ale nie je ruský, ale bieloruský vlastne občan. Aj keď tak ako nás Slovákov hádžu za Slovincov a za akékoľvek národnosti, tak aj my trošku ešte máme problém s tými bývalými sovietskými krajinami. Tak toľko, čo som chcel ešte k tomu dodať. No a on je, dá sa povedať, génius vo svojom obore. Vydal mnoho rôznych dôležitých publikácií a vedeckých prác. Je držiteľom vyše 140 vynálezov. Už 77 rôznych patentov má zaregistrovaných po celom svete. Samozrejme, že to nebola nejaká lacná záležitosť, pretože za každý zaregistrovaný patent sa platí a nie je malá suma. Tak už len na základe toho vidno, že to je človek na svojom mieste a čo je úplne najdôležitejšie, on túto Skyway myšlienku vyvíja už vyše 40 rokov. Je veľmi málo projektov alebo aj firiem, ktoré fungujú takto dlho, desiatky rokov. No a samozrejme dostal už aj viacero významných ocenení, certifikátov a diplomov. Ja som bol v máji tohto roku osobne v Minsku, aj v kancelárii pána Junického a práve pred jej vstupom má na stene vyvesené všetky tie certifikáty a tie rôzne diplomy, ocenenia, ktoré získal počas svojho života. Čiže nie je to len niečo, o čom sa hovorí, ale videl som to na vlastné oči a mám aj z toho fotky, o tom som tiež už dával nejaké informácie v minulosti na internet. Tí ľudia, ktorí majú záujem o viac informácií, tak konkrétne o jeho osobe,
tak vám dám do chatu dole vlastne link na jeho osobnú stránku. Takže po prezentácii si kľudne môžete na ten link kliknúť a je v ruštine, v angličtine, ale funguje aj Google prekladač a tam si viete pozrieť veci ešte aj z jeho začiatkov, pretože, ako som povedal, on sa tomuto projektu venuje už takmer celý život. Poďme teraz k tej technologickej stránke veci. Ako som povedal, hlavným konštruktérom strunovej technológie je pán Junický. On to celé vymyslel, na to má aj rôzne patenty. Konkrétne tá strunová technológia vlastne je postavená na tom, že vo vnútri sú predpäté struny, sú to oceľové lana, ktoré sú zaliaté v betóne. Tým, že tam je to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. To znamená, že ako ste mohli vidieť na tomto snímku, tá konštrukcia je relatívne jednoduchá a nie je to také ozrutné, ako keď sa robia železničné mosty alebo nejaké viadukty a podobne. Potom to, že tam je naviac ten betón, tak to zase zabraňuje rozťažnosti tej koľajnice. To znamená, že tá respektíve táto Skyway doprava je použiteľná za každého počasia. Od plus 70 do minus 70 stupňov, dokonca to odolá aj silnému narazovému vetru až do 250 km za hodinu, alebo aj vlne tsunami do 20 metrovej výšky a aj silnému zemetraseniu takmer až do 9. Richterovej stupnice, kedy už vlastne všetky ostatné dopravné systémy zlyhávajú a sú absolútne nepoužiteľné. Čiže to sú výhody, ktoré nám Skyway ponúka a ako som povedal, ani žiadna dopravná technológia v súčasnosti nič podobné nevie ponúknuť. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. Stále viac sa hovorí už aj o piatom type, ktorý Skyway neskôr bude konštruovať a realizovať, a to bude hyperrýchlostná doprava, ktorá bude mať rýchlosť okolo 1250 km za hodinu, takže prekoná to aj spomínaný Hyperloop a akúkoľvek inú dopravnú technológiu alebo nejaký dopravný systém, pretože takouto rýchlosťou nelietajú ani lietadla. Ale to je ešte hudba budúcnosti. Poďme najprv na to, čo už je pripravené a ide sa realizovať v blízkej, veľmi dohľadnej dobe. Ešte, čo sa týka tej technickej stránky, tak je dôležité spomenúť, že ten pohon bude zabezpečovať takéto motokoleso. To tiež vymyslel pán Junický a má na to patent. S tým, že na ten rozbeh sa bude používať zmes špeciálneho ekopaliva. A už potom, keď sa dá to motokoleso do pohybu, tak vlastne si to bude vyrábať elektrickú energiu na ten pohon. Čiže hlavným takým pohonom bude elektrická energia. Naviac na tú konštrukciu sa budú budovať veterné turbínky a solárne panely a tým sa bude znásobovať výroba tej elektrickej energie. Dokonca to bude mať aj akumulátory, takže si to bude vedieť aj uchovať energiu na to neskoršie využitie. Plus je tam špeciálny systém proti vykoľajeniu, takéto bočné koliesko, čiže tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako klasické vlaky. Čo sa týka bezpečnosti, tak je to na tej najvyššej možnej úrovni a ešte o tej bezpečnosti si povieme viac trošku neskôr.
Teraz už prichádzame k, by som povedal, najdôležitejšiemu snímku celej dnešnej prezentácie, pretože tu si treba uvedomiť, že momentálne stále na svete neexistuje žiadna firma, ktorá pôsobí v tom dopravnom odvetvi, ktorá by riešila tú dopravu komplexne po celom svete vo viacerých oblastiach, ale komplexne. Ide o tú komplexnosť. O to sa práve ide pokúsiť Skyway cez 4 typy dopravy a neskôr bude aj ten piaty, ktorý som už povedal. Ďakujem za slovičko, áno, vo viacerých segmentoch. Čiže poďme pekne po poriadku. Prvý typ bude mestská a medzimestská doprava. Jedna z tých kľúčových, pretože práve v mestách máme tie najväčšie problémy, či už čo sa týka tých dopravných záp, alebo s tým parkovaním. Veľmi pekne to dokladuje tento obrázok maličky, kde môžete vidieť, že je úplne jedno, aká bude situácia na ceste, či tu budú hodinové, dvojhodinové zápchy a tí ľudia budú stať v obrovských radoch za sebou, ale tí ľudia, čo budú využívať Skyway technológiu ako klasickú mestskú hromadnú dopravu, tak sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A do miesta B. Aj kľudne z jednej časti veľkého mesta na úplne druhú časť sa určite prepravia oveľa rýchlejšie, lacnejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie, možno aj komfortnejšie a aj ekologickejšie. Čiže toto všetko ponúka Skyway, pretože ak sa na to pozrieme z pohľadu nejakých čísel, tak u nás auta majú obmedzenia v mestách na maximálnu povolenú rýchlosť 50 km za hodinu, ale v priemere chodia maximálne tých 20 až 30 km za hodinu, keďže máme rôzne semafory, kruhové objazdy, rôzne výluky, prekážky a tak ďalej. Takže určite nie je možné prejsť tými veľkými mestami ani 50 km rýchlosťou, čo nie je žiadna nejaká extrémna rýchlosť. Tu bude rýchlosť maximálna až 150 km za hodinu. Priemerná môže byť okolo tých 70-80 km, čo je veľmi slušné. A preto táto mestská doprava určite bude hrať kľúčovú rolu v najbližších rokoch. A už aj ja sa teším, keď budú postavené takéto trate vo viacerých mestách. Či to budeme mať na Slovensku a kedy, je stále otázne, pretože to záleží hlavne od tých čelných predstaviteľov štátu. A sami dobre vieme, ako to u nás funguje. A nie len na Slovensku, ale celkovo v Európe, že je aj brutálna byrokracia. Takže uvidíme, nechajme sa prekvapiť a čas ukáže, ako sa to celé vyvinie. Druhá doprava, alebo druhý typ, ktorý Skyway prináša, je nákladná doprava. Tu sa budú prepravovať takmer všetky materiály či tovary, či už sú to tuhé látky, kvapaliny, plyny, sypke, potom nebezpečný chemický tovar a aj kľudne celé palety alebo celé kontajnery. Práve podľa najnovších informácií už bolo dohodnuté, že v Emirátoch sa ide budovať tá nákladná kontajnerová trasa a aj vysokorýchlostná trasa. Tam sa to bude budovať, akurát teraz sa začína tento mesiac, takže verím, že v najbližších dňoch, maximálne týždňoch, budeme mať aj prvé informácie a hlavne prvé fotky z tých tratí, ktoré sa teraz začínajú budovať v tých Spojených arabských emirátoch.
Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tiež rýchlosť bude veľmi, veľmi vysoká, až 120 km za hodinu. A aj nákladná, aj vysokorýchlostná sa budú budovať na obrovské vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km, čiže sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta, alebo jednotlivé štáty či celé kontinenty. Čo sa týka tých kontinentov, tak ja verím, že sa raz dočkáme práve nákladnej trasy tej kontajnerovej z Číny až k nám do Európy. A tie kontajnery, ktoré nám teraz chodia na obrovských lodiach a trvá to 2-3 mesiace a je to neúplne lacné, hlavne zdlhavé a naviac ešte sa aj výrazne poškodzuje životné prostredie, kadejaké nečistoty sa vypúšťajú do tých oceánov a podobne, takže aj na to treba prihliadať. Tým, že Skyway je ekologický projekt, tak aj preto má stále väčšiu podporu už aj od rôznych organizácií a podobne. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej, tu spomeniem len, že tá rýchlosť bude 500 km, potom 600 km a neskôr aj viac. Každá jedna z týchto troch doprav určite bude mať svoje zastúpenie a hlavne o pár rokov, keď sa to celé vybuduje, tak možno budú kľúčovou dopravnou technológiou, ktorá sa bude používať. A hlavným cieľom, prečo vlastne prichádza Skyway na trh, nie je zrušiť všetky súčasné dopravné systémy, čo samozrejme ani nie je možné, ale hlavným cieľom je odľahčiť celkovo dopravnú infraštruktúru po celom svete. Ak sa ľudia budú prepravovať v mestách tou Skyway dopravou, tým bude aj menej aut na cestách a to je hlavným cieľom. Takisto nákladná doprava, vysokorýchlostná. No a štvrtý typ je potom turisticko-rekreačná, alebo inak povedané vyhliadková. Tá tiež bude celkom zaujímavá. Rýchlosť až 150 km za hodinu. Tento model, to sú reálne zábery. Toto je z výstavy spred 2 rokov, ktorá bola v Berlíne, Inotrans. A toto je priamo z ekotechnoparku v Bielorusku. Tento model je pre 2 osoby, budú rôzne modely. Takže tiež na krátke vzdialenosti, maximálne do tých 200 km, na rôznych vyhliadkových miestach, v parkoch sa to bude budovať, v zoologických záhradách, ponad jazera, potoky, rieky. A bude sa to dať aj prispôsobiť individuálnym požiadavkám objednávateľa, čiže investora. Kľudne aj nejaká firma si to bude môcť objednať a postaví sa im taká jednoduchá dráha a budú to vedieť využívať napríklad v svojom komplexe. A tých využití bude viacero. Na to, aby vlastne začala tá realizácia vo svete, tak bolo potrebné vybudovať ekotechnopark, ktorý slúži ako také predvádzacie, vývojové, testovacie a certifikačné stredisko. Čiže tam sa postavili tie trate a už z časti prebehla aj certifikácia, keďže dnešný svet funguje tak, že musí to spĺňať kadejaké normy, štandardy a hlavne z hľadiska bezpečnosti a potom musí byť k tomu vydaný aj nejaký ten certifikát, nejaké oficiálne potvrdenie, že to vlastne spĺňa všetko, čo to má. To nie je len v doprave, ale v podstate všetky produkty, ktoré sú na trhu, potrebujú mať nejaké povolenia. Na to vznikol ekotechnopark v Bielorusku, v Marine Gorke. Je to na rozlohe 36 hektárov, s tým, že sa to začalo budovať koncom roka 2015 a už o rok
koncom novembra roku 2016 bol prvýkrát spustený Unibike, to je práve tento. Čiže toto bol prvý model, ktorý bol v testovacom režime spustený. Potom na jar v roku 2017 bol pustený tento 14-miestny unibus. Vlastne tento unibus slúži na mestskú dopravu. No a pridal sa k nemu už aj dvojkoľajový unibus tento rok a aj takýto trojsekciový unicar. Ten sa tiež bude používať na mestskú dopravu. Tu ešte môžete vidieť Unitrack, ktorý sa bude používať na nákladnú dopravu. A celkovo už má Skyway vyrobených a plne funkčných 6 rôznych dopravných prostriedkov, čiže modelov, a z toho 4 sú certifikované. Konkrétne tento Unibike, potom tento Unibus, 14-miestný, aj ten 48-miestný dvojkoľajový a takýto Unicar. Tieto 4 sú certifikované. Potom sú tam ďalšie modely, napríklad tento. Toto je vysokorýchlostný unibus, ktorý bol prvýkrát predstavený len nedávno počas výstavy InnoTrans v Berlíne, ktorá sa konala 18. až 21. septembra, čiže pred necelými 2 týždňami. Na tej výstave sme sa zúčastnili aj viacerí ľudia zo Slovenska a z Českej republiky. Každý bol nadšený, kto mal tú možnosť sa posadiť do tohto vysokorýchlostného modelu. Práve tento pôjde tou rýchlosťou až 500 km za hodinu. Samozrejme, ešte treba najprv postaviť celú tú trať v Emirátoch. Podľa predbežných informácií by mohla byť hotová niekedy v priebehu budúceho roka. Tým, že stavia sa tam 25-kilometrový úsek, na tom sa to bude všetko testovať, skúšať a potom aj certifikovať. A neskôr ten 25-kilometrový úsek má byť predĺžený až do vzdialenosti 60 km. A potom už to budú využívať ľudia aj normálne v ostrej prevádzke. To znamená, že ten projekt, respektíve tá trať testovacia, ktorá bude na začiatku v Emirátoch, sa dá považovať už za prvý adresný cielený projekt. Čiže bude to potom normálne reálna trať a preto je to taká veľká udalosť a preto aj všetci čakáme za ďalšími informáciami, ktoré určite prídu v najbližších dňoch, týždňoch. Čo sa týka toho InnoTransu, naviac tam bol ešte aj vonku práve ten trojsekciový Unicar, ktorý už je tiež certifikovaný. Ľudia mali možnosť si do ňoho aj sadnúť. A v tomto je ten Skyway výnimočný, že každým rokom urobia toho strašne veľa. Som počul viaceré vyhlásenia, že to, čo iným firmám trvá urobiť takmer 10 rokov, tak Skyway spraví za 1 rok. Už len to, že majú už tých 6 dopravných prostriedkov a pritom prvý bol vyrobený až koncom roka 2016. Teraz ešte nie je ani koniec roka 2018, čiže za necelé 2 roky Skyway dokázal vyvinúť a vyrobiť 6 rôznych dopravných prostriedkov a aj 4 kompletne sú certifikované. A to je až neskutočné. A čo sa aj mne osobne najviac páči v tomto projekte, že na dennej báze takmer pribúdajú nové a nové informácie, rôzne články, rôzne videá a
to môžem povedať fakt, že je o veľmi málo projektoch alebo firmách, aby bolo toľko verejne dostupných informácií. Samozrejme, že aj teraz už niektoré informácie musia byť tajné a nie všetko sa zverejňuje, keďže a celkovo tie veci nie sú až také jednoduché, ako sa mnohým ľuďom zdá. A sú tu aj rôzne konkurenčné boje a tlaky a ďalšie veci, ale napriek tomu je stále dostatok nových informácií. Významnou udalosťou bol tiež Ecofest tohto roku. Konkrétne sa to odohralo 4. augusta cez leto. Najdôležitejšou takou vecou na tom Ecofeste bolo to, že vyše 2000 ľudí z celého sveta malo možnosť sa previesť mnohí prvýkrát v živote práve na týchto dopravných prostriedkoch. Na takomto jednosekciovom unikare alebo na takomto dvojkoľajovom unibuse a aj na tom 14-miestnom jednokoľajovom unibuse. Čiže atmosféra bola super, všetci si to užívali, že ako keby písali históriu Skyway dopravy a svojím spôsobom mali aj pravdu, pretože tým, že ešte verejne nikde nie je postavený takýto komplex, takáto trať, tak práve tí ľudia, ktorí mali tú možnosť sa teraz zviesť, tak boli jedni z tých prvých pasažierov. O pár rokov už to nikomu ani nepríde, lebo tak ako máme tu lietadla, električky, metro a čokoľvek iné, tak tiež všetky tieto dopravné systémy raz začínali a boli prví ľudia, ktorí sa na tom zviezli, ale teraz už to je bežná súčasť našich životov. Ja verím, že o pár rokov takto budeme brať aj Skyway. Tu je ešte ten Unitrack, nad tým je Unitrans, ten som nespomínal, to je taký ako keby dopravník, cez to sa bude prepravovať napríklad šterk alebo rôzne nerastné suroviny, sú k tomu rôzne videjka, takže toto všetko, čo vidíte, sú skutočné reálne zábery. Naviac Skyway vyvíja aj takýto dron, respektíve vyvinu. Takýto dron, je to prerobený vrtuľník K-26, ale samozrejme, že bude to na ovládač, čiže je to bezpilotný dopravný prostriedok. A takýto dron bude pomáhať priamo pri výstavbe. Má to aj takýto hák, vie to zobrať aj celú plošinu alebo aj celý pilier. Nosnosť to má takmer 1,5 tony. A dokáže to letieť, myslím, že vyše 3 hodiny. Čiže takýto dron ešte nevyrobila žiadna firma. A aj v tomto má Skyway unikát. A takéto drony sa vraj budú predávať zhruba za nejakých 5 miliónov dolárov. Už teraz je o to záujem. A to bude tiež jeden z príjmov spoločnosti Skyway. Naviac sme všetci mohli zhliadnuť aj nový dopravný prostriedok Univind. Je to podobný ako ten malý unibike, ale toto bude slúžiť na ultraľahkú trať, čiže ešte niečo jednoduchšie a lacnejšie. A tiež je to pre dvoch ľudí, len tuto sedia oproti sebe. A práve takúto ultraľahkú trať idú stavať Švajčiari v mestečku San Bernardino, je to lyžiarske stredisko. Teraz sa tam doľaďujú posledné veci a v priebehu niekoľkých týždňov, maximálne pár mesiacov, tak má začať tiež reálna výstavba a tiež to bude vlastne cielený adresný projekt. Tu ešte zo pár snímkov, kedy som mal tú čest sfotiť sa s tými najdôležitejšími ľuďmi z tohto projektu. Samozrejme najviac si cením fotku s pánom Junickým, ktorý je neskutočný človek s veľkou charizmou. A
Každý, kto sa s ním osobne stretne, tak má len príjemné pocity. Toto je riaditeľ spoločnosti Skyway Capital Evgenij Kudriašov, čiže tiež jeden z najdôležitejších ľudí. No a toto je Alex Suchodajev, jeden z rady riaditeľov a veľkých akcionárov a aj môj, dá sa povedať, taký najbližší človek, čo sa týka tohto projektu. Sme dobrí kamaráti a veľa informácií mám aj priamo od neho. To je tiež dôležité, pretože mnohí ľudia sa ma pýtajú, že či tomuto projektu verím, či si fakt myslím, že je všetko pravda, čo sa hovorí. Jednak na internete aj dosť veľa negatív popísaných, ale väčšina tých negatív sa absolútne nezakladá na pravde. Ja som k tomu napísal aj článok, ktorý vlastne je reakcia priamo na tú kritiku na internete. Takže kto by mal záujem, tak môže si prečítať. A teraz tu nemám link, ale skúsim vám ho tu narýchlo nájsť. Ale o chvíľku vám ho pridám, len to nemám po ruke. Ale stále je dôležité si overovať veci a zozbierať si čo najviac zdrojov a až potom si utvoriť vlastný názor, ale nie, keď niekto niečo spomenie a ešte ani nedoloží fakty. Pretože ja môžem tvrdiť čokoľvek, ale keď to viem doložiť nejakými faktami, tak určite to má oveľa vyššiu výpovednú hodnotu, ako keď niekto to len tvrdí, ale nevie to ničím podložiť, tie jeho tvrdenia. No takže všetci tí, ktorí máte záujem si prečítať potom práve to je reakcia, pretože Skyway hádžu k tomu, že je to pyramidová hra, že je to podvod a podobné veci, tak tento článok, ktorý je zverejnený a ktorý bude ešte neskôr aj vo väčšej verzii, toto je taká skrátená verzia, tak potom bude aj plná verzia zverejnená, tak dáva odpoveď na všetky tie veci, čo sa píšu na internete. Poďme ale ďalej, pretože toto sú už veci také viac do hĺbky. Je to skôr pre tých ľudí, čo už sú dlhšie v projekte, ale aj noví, ktorých zaujíma čo najviac informácií, tak kľudne si to môžu pozrieť aspoň nejak narýchlo. Čo sa týka ďalších výhod, tak hlavnou konkurenčnou výhodou bude aj to, že na každú koľajnicu vieme nainštalovať naraz akékoľvek dva systémy, alebo tie dva typy dopravy. Pretože využívame závesný systém, že je to na tej koľajnici zavesené, konkrétne v popredí to je mestská doprava, v pozadí je to nákladná doprava a potom návesný systém. Tu je to vysokorýchlostná doprava, ale môže to byť aj napríklad tá kontajnerová, čiže bude sa to dať rôzne kombinovať, samozrejme aj oboma smermi. A tiež tu bude aj zabezpečená nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Napríklad plánuje sa v Petrohrade spraviť trať, ktorá bude viesť priamo z letiska do centra mesta až na zastávku metra. Čiže ľudia sa odvezú z letiska do centra a tam prestúpia na metro a s tým metrom už sa vlastne dostanú tam, kde budú chcieť v rámci centra. Čiže ako som povedal, Skyway bude nadväzovať na súčasné dopravné systémy a chce len odľahčiť celú tú infraštruktúru, ktorá v súčasnosti nie je vôbec taká, aká by mala byť.
veľký záujem o Skyway technológiu za posledné obdobie je práve z arabského sveta. Toto dokladuje tento obrázok, že Skyway bude môcť byť postavený aj v extrémnych podmienkach, dokonca aj na púšti alebo polopúšti. A stále viac tých rokovaní a jednaní a aj záujmu prichádza z toho celého arabského sveta. Sú to krajiny pod skratkou GCC, ako je Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Hlavne posledné dva menované štáty majú eminentný záujem o to, aby sa tá technológia postavila čo najskôr u nich. Najviac toho tých rokovaní prebieha v Emirátoch. Aj teraz konkrétne tam je pán Junický, čo podľa posledných správ, takže preto Emiráty určite budú krajina, kde sa to bude stavať vo veľkom. A čo som počul, vraj len v Emirátoch už teraz sú pripravené projekty za vyše 10 miliard dolárov. Celkovo už je rozpracovaných vyše 200 projektov po celom svete. A záujem je zo všetkých kontinentov. Skúsim vymenovať aspoň niektoré krajiny, čo viem, že majú záujem o túto technológiu. Takže India, Indonézia, Filipíny, Mongolsko, Japonsko, USA, Kanada, potom Brazília, Peru, Chile, Uruguay, Bolívia, Vietnam, Turecko, Švajčiarsko, celý ten arabský svet, Rusko, Bielorusko, Austrália. Takže fakt, že takmer celý svet. K tomu snímku ešte poviem, že jedinečné je to aj v tom, že nie je potrebné budovať ani inžinierske siete a všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. Dokonca tam bude aj optická sieť, čo sa týka internetu, transnet a ďalšie veci. Už som spomenul, že Skyway je ekologický projekt a Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Aj preto sa stále zvyšuje popularita, pretože už celkovo máme dosť zničenú tú našu planétu Zem. Ak tu chceme niečo nechať aj pre ďalšie generácie, tak práve je na čase sa začať zaoberať tou ekologickou zložkou. A konečne sa začína podporovať ekológia a všetky tie projekty, ktoré sú tomu otvorené. Ak si odmyslíme tú celú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čiže dokonca Skyway dopravu bude možné postaviť aj v chránených územiach, kde je momentálne zakázaný akýkoľvek iný dopravný systém. Čiže aj v korytách riek, v potokoch a tak ďalej. Čo sa týka dôsledkov, tak tie sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Zo sociálnych spomeniem, že samozrejme tým, že je to nová vec, vzniknú nové odbory, zvýši sa zamestnanosť, či už sa ľudia budú podieľať priamo pri výstavbe alebo potom pri prevádzke. Zvýšia sa aj príjmy do štátneho rozpočtu, čiže celkovo to bude mať veľmi priaznivý vplyv na celú ekonomiku štátu. A v neposlednom rade sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva.
Samozrejme, to zaujíma najviac nás občanov, pretože ak sa nám bude žiť lepšie, budeme sa rýchlejšie prepravovať do práce, tak získame naviac aj ten čas, pretože mnohí ľudia dochádzajú aj 2 hodiny denne do práce a ak by dokázali tento čas skrátiť o polovicu, tak tú hodinu denne by mohli venovať úplne iným aktivitám. A práve ten čas je jedna z mála veličín, ktorú máme všetci danú a obmedzenú. A ani tí najbohatší ľudia na svete si nevedia dokúpiť ani len hodinu denne. Čo sa týka tej ekológie, tak Skyway bude jediná doprava, ktorá nebude znečisťovať životné prostredie. Nebudú tam žiadne výfukové plyny, nejaké mikročastice z poškodených a opotrebovaných pneumatík. Posypové soli, skončilo nám leto, vlastne aj preto už tieto webináre budeme mať stále o 8, pretože sa už skoro stmieva. A blíži sa zima, takže aktuálne budú práve tie posypové soli na cestách, ktoré nám dosť ničia tie cesty. Potom sú kadejaké diery, potom sa to pláta, zase zvyšujú sa náklady a určite to nemá vôbec priaznivý vplyv na to životné prostredie. A čo je tiež dôležité, Skyway trate nebudú nejako obmedzovať zvieratá, ktoré budú sa môcť voľne pohybovať a voľne migrovať. Popod tie trate vtáctvo bude prelietávať ponad. Čiže toto je tiež dosť dôležitý znak v tomto projekte. No prichádzame už k bezpečnosti, čo je jeden z kľúčových faktorov, pretože aj preto sú kadejaké normy, štandardy, že vždy musí byť bezpečnosť na prvom mieste. Napriek tomu je veľmi veľa dopravných katastrof a nešťastí a ročne na cestách zomrie okolo 1,5 milióna ľudí a až okolo 50 miliónov má rôzne trvalé následky. Samozrejme, že tá automobilová doprava je najhoršia, čo sa týka bezpečnosti, je najviac nehôd a bolo to porovnávané konkrétne so Skywayom, ktorý bude až 10 000-krát bezpečnejší ako práve automobilová doprava. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, čiže vo vzduchu, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A to z 3 hlavných dôvodov. Poprvé, nemôže to zraziť žiadného chodca, pretože tí chodia po zemi. Takisto to nemôže zraziť žiadne zviera, tie tiež väčšinou chodia len po zemi a vtáctvo bude vysoko. A takisto sa to nemôže zraziť so žiadnym dopravným prostriedkom. Väčšina chodí po zemi a lietadlá sú tiež veľmi vysoko. Práve najviac nehôd je medzi dopravnými prostriedkami medzi sebou, dopravné prostriedky medzi sebou. A potom je stále veľa nehôd aj dopravný prostriedok a chodec alebo zviera a samozrejme hlavne tie auta. Čiže ďalším z cieľov spoločnosti Skyway je začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky, pretože sa bavíme, že tu bude nulová nehodovosť. Samozrejme, v tej kabínke sa môže niečo pokaziť, ale pri najhoršom to zastaví a ľudia sa nezrania a hlavne neprídu o to najcennejšie a to je ten ľudský život. No a aby som dopovedal, ak by sa na začiatku podarilo zachrániť možno tých 100 000 ľudí, neskôr aj viac, tak by to boli veľmi pekné čísla. A o to tu vlastne ide. Teraz už prechádzame k jednotlivým konkrétnym adresným, alebo inak povedané cieleným projektom. To som povedal, už vyše 200 ich je pripravených, rozpracovaných, tak. Samozrejme, že sa budú môcť realizovať postupne. Ani Skyway nedokáže robiť zázraky, nemôže budovať naraz na 100 miestach. Najprv bude 1, 2, 3
projekty, naraz ich môžu realizovať nejakých 5-6, čo bolo hovorené. No a samozrejme, čím viac sa celý ten projekt presadí na tom trhu, tak tým bude aj viacej firiem spolupracovať na tom celom. A tým pádom aj rýchlejšie sa bude stavať a aj naraz viacero projektov sa bude môcť realizovať. Zatiaľ sú obmedzené kapacity. Tu môžete vidieť výhody každého jedného projektu adresného, že tam budú veľmi nízke náklady na výstavbu a potom aj tie prevádzkové náklady. Ako som povedal, bude to najlacnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Nízka energetická náročnosť. Celé to bude plne automatizované, to znamená, že nebude tam sedieť šofer a všetko bude riadené počítačmi a satelitmi. No a v neposlednom rade bude aj rýchla návratnosť investície. To je jeden z tých kľúčových faktorov, z tých kľúčových výhod, pretože toto najviac zaujíma investorov a ak nie sú investori, tak potom nie je čo stavať. A ak sa na to pozrieme v porovnaní s budovaním diaľnic, železníc alebo metra, kde sú doby návratnosti 15, 20 a aj 30 rokov a mnohé krajiny si to vôbec nemôžu dovoliť a preto sa ani nestavia, tak pri Skyway bude doba návratnosti 3 až 7 rokov. Okolo 3 rokov by to malo byť pre tú mestskú dopravu a naopak pre tú vysokorýchlostnú to bude okolo tých 7 rokov, pretože tá doprava je samozrejme aj najnáročnejšia na výstavbu a aj najdrahšia. Ale aj tak, aj tých 7 rokov je veľmi dobrá doba návratnosti. Tu môžete vidieť jeden z adresných projektov, ktorý je pripravený. Konkrétne je to pre mesto Abu Dhabi. Majú tam teraz takýto púštny umelý ostrov, ktorý sa celý dá zazeleniť a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém. Bude to prepojené navzájom medzi sebou, ale aj s pevninou, s tým, že tieto piliere sú zároveň polifunkčné budovy a prestupné stanice, čiže tam sa bude aj bývať, ľudia si tam budú platiť prenajmy za byty, a to bude, čiže je to spojené aj s developerskými projektami a tým pádom to bude tiež ďalší príjem pre spoločnosť Skyway. Takýchto líniových mestečiek vznikne viacero, nielen v Emirátoch, ale postupne po celom svete. V Indii je tiež viacero možností a tam by sa tiež mali stavať takéto líniové mestečka. Spomínal som aj Austráliu, tak tu chcem vypichnúť hlavne tohto pána. To je pán Rod Hook, bývalý minister dopravy Austrálie. Ja som mal možnosť sa s ním stretnúť na Inotrance roku 2016. Tiež veľmi príjemný pán, okolo 70-ky. A on má veľké skúsenosti práve s rôznymi dopravnými projektami, keďže bol ministrom a viacero ich pomohlo realizovať. No a je veľký hlavne nadšenec a podporovateľ celej tejto myšlienky a celej technológie. A aj preto vznikla veľmi úzka spolupráca medzi ním a pánom Junickým. A dokonca bola založená spoločnosť, dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom. Naviac vlastní veľkú stavebnú spoločnosť pod názvom Rod Hook & Associates, čiže bude sa aj priamo spolupodieľať na výstavbe konkrétne v tej Austrálii. Aby som to zhrnul, pán Hook je najdôležitejší človek, čo sa týka Austrálie a tiež je veľmi dobré, že je veľmi ponorený do celého tohto projektu. Teraz už prechádzame k takej tej certifikačnej oblasti, respektíve k dôležitým dokumentom.
Prvým z nich bolo samotné strategické uznanie technológie Skyway od ministerstva dopravy Ruskej federácie. Spoločnosť to držala k 11. februáru roku 2016, čiže pán Junický sa po 39 rokoch dočkal aj konečne uznania priamo od Ruskej federácie. No a spoločnosť už získala viacero dôležitých certifikátov, ale úplne tie najdôležitejšie sú za tie dopravné, respektíve pre dopravné prostriedky. Pre prvé z nich, konkrétne pre ten malý unibike a pre 14-miestny unibus, tak to bolo 15. decembra roku 2017, čiže pred necelým rokom. A v priebehu tohto roka pribudli ďalšie dva certifikáty pre tie ďalšie dva dopravné nové prostriedky. Spoločnosť sa stala tiež tento rok, konkrétne vo februári, členom Medzinárodnej únie verejnej dopravy. Tá združuje až 1400 spoločností, ktoré sa realizujú v doprave z 96 krajín. A aj vďaka tomu členstvu stúpla celkovo dôveryhodnosť celého projektu Skyway. Poďme úplne k tej poslednej vlastne časti našej dnešnej prezentácie. Doteraz som sa vám snažil ukázať celý tento projekt z pohľadu zákazníka, respektíve klienta, a čo všetko prináša Skyway svetu, hlavne nám ľuďom, pretože to bude, nám to veľmi pomôže, čo sa týka tej dopravy a celkovo dopravnej situácie. Ale je tu ešte jedna dôležitá záležitosť, že na tom celom sa dá aj veľmi slušne profitovať. Je to fakt, že príležitosť raz za život, takáto príležitosť prichádza fakt, že raz za život. A čo je jedinečné, že takúto príležitosť teraz má široká verejnosť, pretože už tu boli rôzne zaujímavé projekty, ale väčšinou to boli len pre malý okruh ľudí. Toto je pre celú verejnosť, pretože spoločnosť ide cez crowd investing, inak povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. To znamená, že ktokoľvek aj z bežných ľudí môže finančne podporiť celú túto myšlienku, túto technológiu, a na oplátku sa spoločnosť Skyway zavezuje vyplácať dividendy všetkým svojim investorom, ako náhle začne dosahovať zisky. Takže momentálne sa predávajú balíčky podielov, neskôr to budú obchodovateľné, reálne obchodovateľné akcie, pretože spoločnosť plánuje vstup na burzu cez IPO. Zatiaľ sú to opcie na budúce akcie. Ako som povedal, sú rôzne balíčky. Tu sú takéto špecifické, tie nebudem nejako dlho rozoberať. Dá sa investovať napríklad 3x po $1000, alebo rodičia vedia kúpiť takéto balíky podielov aj svojim deťom. Ale sú hlavne dve možnosti, ako sa zapojiť do tohto projektu, a to buď cez splátkové programy, alebo cez jednorázové programy. Najprv si preberieme splátkové, pretože tie sú najviac predávané na Slovensku, a veľká výhoda je tu práve tá, že nie je potrebné dať celú investíciu na začiatku naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Tým pádom si ľudia môžu dovoliť aj možno vyššiu investíciu, ako keby museli dať všetko naraz na začiatku. Sú rôzne balíčky v rôznych sumách, začína to od sumy $25 mesačne, preto ja hovorím, že tento projekt je fakt takmer pre každého, pretože tento balík vychádza na niečo cez 20 eur mesačne. Samozrejme, všetko je v dolároch kvôli tomu, že je to medzinárodný projekt. Čiže prvý balík je $25, $50, $100, $200,
A potom sú aj vyššie balíčky, kde sa spláca každý mesiac 500, 1000, 2500 alebo aj 5000 dolárov. Ja sa pristavím pri tomto 200 dolárovom, ten je najviac predávaný na Slovensku. Vysvetlím vám, čo znamenajú všetky tieto čísla. Takže splátka je tu 200 dolárov mesačne, každý jeden balíček je na 10 splátok, čiže 10 mesiacov sa to spláca. Tým pádom celková investícia pri tomto balíčku 200 dolárov je 2000 dolárov. Ako náhle to má človek celé splatené, dostáva 86 tisíc podielov. S tým, že každý podiel má nominálnu hodnotu 1 dolára. Je to uvedené aj na certifikáte. Ten certifikát investor získa vtedy, keď má doplatený celý tento balíček. Je tu naviac ešte možné získať aj bonus, konkrétne pri tomto balíčku je to 10 000 podielov, ten sa dá získať veľmi jednoducho. Ak na začiatku je zaplatená dvojitá splátka, to znamená, že namiesto 200 dolárov to je 400 dolárov a potom každý ďalší mesiac po 200, tak ak to je celé doplatené, tak investor získava naviac bonus 10 000 podielov zdarma. Tým pádom sú tu uvedené dva možné koeficienty, inak povedané diskonty alebo zľavy. Čiže bude zľava 48, ak je zaplatená tá dvojitá splátka, a ak nie, tak je tam zľava 43. Čo znamená tá zľava alebo ten diskont? To je koľkokrát lacnejšie, vyjadruje to, koľkokrát lacnejšie kupujeme ten jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Dá sa to povedať aj inak. Za každý 1 dolár získavame 48 podielov. Čiže ako keby sme teraz za ten 1 dolár kupovali hodnotu budúcu, ktorá bude minimálne tých 48 dolárov. Pretože ak pôjde firma na burzu, tak mala by vstupovať s hodnotou toho 1 dolára za akciu. Myslím si, že je to celkom dobrý biznis zainvestovať 2000 dolárov a neskôr mať hodnotu okolo 100 000 dolárov. A samozrejme očakáva sa, keďže sa bude budovať viacero tých tratí a po viacerých krajinách, takže neskôr bude akcia výrazne rásť. Na začiatku bude ten dolár, potom pár dolárov, potom možno desiatky až stovky dolárov. No a samozrejme rozhoduje, kto koľko bude vlastniť tých podielov. Verím, že je to dostatočne zrozumiteľné. Ak nie, tak na konci bude priestor pre otázky. Poďme však ďalej. Čo sa týka jednorazových programov, tie sú určené hlavne pre väčších investorov, pretože to začína od sumy 5000 dolárov jednorazovo, potom je aj 10 000, 25 000 alebo aj 50 000 dolárov. Samozrejme dá sa aj viac, sú ľudia, čo dávajú aj väčšie sumy a platí, že čím vyššia investícia, tým vyšší diskont, tým vyššia zľava. Poďme sa ešte pozrieť na tie čísla, odkiaľ sú a aké sú garancie, respektíve istoty. Tak na začiatku bolo celé duševné vlastníctvo vyjadrené v sume 400,8 miliardy dolárov. Na to sú tiež certifikáty, s tým, že bolo tam hodnotené celé to know-how spoločnosti, potom všetky patenty, ktoré vlastní Unicky so svojím tímom. Vlastne celé toto, čo prináša tento projekt, je vyjadrené v tejto sume. Na základe toho bolo vydaných toľko podielov, preto je jeden podiel 1 dolár. Samozrejme, že všetko je legálne a právne podchytené. Sú tri dôležité zmluvy, a to je klientská zmluva, potom kúpno-predajná zmluva alebo konvertibilná zmluva a plus investičné memorandum. V týchto troch zmluvách sú všetky tie právne náležitosti, ktoré tam majú byť.
S tým, že tú nominálnu hodnotu som spomínal, sú to podiely od spoločnosti Euroasian Rail Skyway Systems Holding, čiže teraz sa vstupuje priamo do holdingu, čo je skupina spoločností. To je kľúčové pochopiť, že ako náhle sa uzavrie táto možnosť crowd investingu priamo do holdingu, tak potom už nebude žiadna taká možnosť tam vstúpiť ani o 2, ani o 3, ani o 10 rokov. Každý investor je zapísaný do registra všetkých investorov. Tento zoznam nie je verejný, pretože je tam zabezpečená ochrana investora, ale samozrejme, že je v súlade s britským právom. Posledná informácia. Už teraz je aktívnych vyše 400 tisíc investorov z vyše 200 krajín sveta. A každým dňom pribúdajú ďalší. A celkovo už je vypredaných väčšina podielov, takže v najbližších mesiacoch sa očakáva, že sa uzavrie vstup do toho holdingu takýmto spôsobom. Poďme už k poslednému snímku, pretože ako som vám už tiež naznačil, že takýchto príležitostí tu zopár bolo, avšak neboli prístupné pre širokú verejnosť, ale verím, že mi mnohí dáte za pravdu, že poznáte spoločnosti ako sú Google, Facebook, Apple, Microsoft, Boeing a niektorí možno aj viete ich príbeh, že mnohé začínali ako garážové firmy alebo ako startupy. Aj Skyway je teraz startup, čiže je úplne v tej prípravnej začiatočnej fáze. A ani pri týchto spoločnostiach nikto nemal ani istotu, do akého rozmeru sa to vyvinie. A hlavne nikto nevedel odhadnúť presne ten potenciál. Ale teraz všetci dobre vieme, aké to sú finančné, ani nefinančné, ale akí sú to giganti na tom trhu. A ja rád používam práve príklad Apple, pretože ten je jedna z najúspešnejších spoločností na svete, aká kedy bola založená. Vznikla roku 1976 a mala troch zakladateľov. Najznámejší je Steve Jobs a ďalší bol Ron Wayne, ktorý mal len 10% podiel, avšak už po dvoch týždňoch sa rozhodol ho odpredať za vtedajších $800. Avšak ak by si ten podiel nechal do súčasných dní, tak ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Čiže asi to nebolo úplne najrozumnejšie rozhodnutie sa toho zbaviť, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, niektoré viac vydarené, niektoré menej, ale každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, preto aj na vás záleží, či vidíte potenciál v tejto doprave, v tejto dopravnej technológii, či si myslíte, že to môže uspieť na tom trhu a či to vidíte dokonca, že to fakt je príležitosť, ktorá vám môže zmeniť život, samozrejme z pohľadu tej budúcnosti. A ak áno, tak určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na dnešný seminár, vlastne webinár, pardon, či už to pozeráte teraz online, alebo potom zo záznamu, tak vlastne postup je rovnaký. Viete sa potom zaregistrovať a rozhodnete sa, koľko chcete zainvestovať, respektíve akou sumou chcete finančne podporiť tento projekt. No, tak to je z mojej strany všetko a teraz je priestor na otázky. Pozerám, že je tu, že existuje nejaká obdobná zjednodušená prezentácia pre ukázanie potenciálnym záujemcom osobne. Určite áno. To je najlepšie potom osloviť vlastne ľudí,
ktorí s vami spolupracujú, čiže ideálne sponzora alebo nadsponzora, pretože sú viacerí ľudia, ktorí sa tomu nevenujú, tak potom je dobre ísť vyššie po línii a potom viete dostať aj prezentáciu aj v nejakej jednoduchšej forme. Tých prezentácií viem, že je viacero a ja ich mám viacero. Tak ako viete tento projekt odprezentovať za hodinu, ako je taký štandard, tak sú verzie, ktoré viete odprezentovať za pol hodiny alebo za niekoľko desiatok minút. Takže toľko k tej prezentácii, určite odporúčam kontaktovať vášho sponzora. Ako bude riešené zdaňovanie? Teraz máte na mysli tie dividendy? Pretože čo ja som počul, samozrejme o tomto ešte bude viac informácií, keď to bude aktuálne. Čiže tým, že ešte nie sú ani dividendy a ešte sa ani nepredávajú podiely, respektíve akcie potom už na burze, tak o tom je veľmi málo informácií, ale určite sa to zdaňovať bude. Ale tým, že to bude v zahraničí, tak tie dane budú nižšie, ako keby sa to zdaňovalo na Slovensku. A čo ja som počul, že to bude zdaňovať potom priamo spoločnosť za nás, investorov, takže nemali by sme mať s tým nejaké ďalšie úkony, ale o tom budú potom presnejšie informácie, keď to bude aktuálne. No, či už sa jedná o odpredaj podielov ešte pred IPO, alebo ak máte na mysli ten spätný odkup od spoločnosti, alebo vnútorná burza, keď si budú ľudia medzi sebou predávať, tak vlastne takisto bude k tomu viac informácií, keď to bude aktuálne. Zatiaľ viem len to povedať, čo som počul, ale stále sa oplatí vyčkať za oficiálnymi informáciami, pretože tie oficiálne informácie sú vždy tie najpodstatnejšie. Takže aj keď niečo čítate na rôznych facebookových skupinách a rôzne na internete, tak vždy sa potom treba pozrieť aj na oficiálne zdroje, ako je napríklad RSV kanál alebo skyway.capital, pretože tam sú stále tie oficiálne články uverejňované. Kedy je plánované IPO? Tak ešte nie je dátum stanovený. Sám som zvedavý. Niekto hovorí, že to bude do budúceho roka, čiže najneskôr v roku 2019. Môj osobný názor je, že to nebude takto skoro. Taký môj odhad je 3 až 5 rokov. Ale uvidíme, čas ukáže. Ja si myslím, že na celý tento projekt sa treba pozerať viac z pohľadu tých dividend, pretože to je budovanie si pasívneho príjmu a to je to najdôležitejšie, pretože ak človek bude dostávať každý rok slušné peniaze vďaka Skywayu, tak potom možno ani nebude plánovať sa nejako zbavovať tých akcií alebo tých podielov. Čiže a samozrejme, že ono to nie je prepojené. To znamená, že my môžeme začať poberať dividendy aj ešte pred vstupom na tú burzu cez IPO. Tieto veci už zachádzame veľmi do detailov, brokery a tak ďalej. Toto vôbec by som nerozoberal. A keď, tak to sú skôr otázky na technický webinár. Toto sú základné informácie, hlavne pre nových ľudí. Čiže, ale ako hovorím, toto sú už príliš špecifické otázky, na ktoré ani ja by som nemal dávať odpovede.
Takže skúste potom na technických webinároch sa pýtať tieto veci alebo potom na konferenciách. Dobre, myslím, že môžeme končiť, pretože už aj celkom ten čas sa nám natiahol. Takže ja ďakujem všetkým za pozornosť. Prajem ešte pekný zvyšok večera. No a potom sa možno s niektorými uvidíme ďalšiu stredu, aj keď budúcu stredu tento webinár ja robiť nebudem, takže pravdepodobne asi ani nebude, lebo ja budem odcestovaný v zahraničí, takže potom o 2 týždne bude takýto webinár znova pre všetkých nových ľudí. Tak, to je všetko a pekný zvyšok večera.